Tonight is long enough for us to dream twice, but I ain't catching nosy. Sing while I swing dice. There's a bet in every minute. This is what I sound like winning. Konečné jído na to, Kopak to je za bezfúzatého špinavce kepo. Fejgere sú bing kepo donatove. Si najlepší človek, ktorého som mohol stretnúť. Takéto veci, záležitosti potom riešia medzi sebou, má to oveľa väčšiu hodnotu aj pre nich navzájom a vytvorí sa medzi nimi úplne iný vzťah, ako keď proste nejakým spôsobom veľmi bezducho, bez nejakých hodnôt sa odovzdáš ty nejakému človeku, na ktorom ti ani nezáleží. Neviem, pre mňa to není úplne len tak, úplne nejaká zbytočná vec. Dobre, a choď to zás fúkať. Práve mi vošla mama do izby a povedala, že bude večera a keď si objednám tú pizzu, tam ma zabije. Čo ti šíbe, chat? Čo som to objavil teraz do ryti? Čo som to... Čo to kurva? To je ale dobré. Poď sem, ja to tak nemyslím, mami, ale tak nemôžeš porovnávať pizzu s týmto. Zle som vystúpil. No pozri, ja zajtra prídem a neprídem sám a porozprávame sa, že ako mi to vylaštíš. Alebo ja neviem, že aký program spravíme tam. Dobre? Tak, aby ma to nejako veľmi aj nejako nebolelo. Uvidíme, že ako to bude a s čím bude súhlasiť. Dobre? Asi prídem ešte s niekým. Zvukového signálu zanechajte odkaz. Ak chcete odoslať odkaz, zložte telefón alebo stlačte jednotku pre viac možností. Ak chcete odoslať odkaz, zložte telefón alebo stlačte jednotku pre viac možností. Môj prvý sex, to bola čistá katastrofa. Trápaj sa jak sviňa. Teraz by som sa jej najradšej ospravedlnil a poriadne ju vyjebal za to, že som to vtedy zvládol. Ak chcete odoslať odkaz, zložte telefón alebo stlačte jednotku pre viac možností. Nesakra ženská! Chcem Sojkisa a ne telefónu odkazovať, zanechávať odkazy a tak ďalej. Odkaz bol odoslaný. Ďakujeme a do počutia. Chat, môžem vás poprosiť, pošlete môjho dobrého kamaráta Aredona do piče? A normálne reálne v tom čete. Pošlite ho do piče. Buďte takí dobrí. Lebo chalan o 4 hodiny vstáva a bude tu až do rána, jak ho poznám. A potom to bude zase na mňa. Normálne, krásne so zavínačom. Pošlite ho tam, kam potrebuje. Chat? Ahoj, to som ja Sojky, dneska nemám na teba, mám u seba babi a párty. Ale zabudol som ta pozvať, tak na budúce kappa. YOLO! Ja už zabijem, ten chalan už tu mal dávno byť. Ideme spolu.
5, 4, 3, 2, 1! Nie! Jebe ti, si fejkoval? Si fejkoval, že si bol mŕtvý? Stalo sa to. Nechceš, aby sa ti proste jednoducho na rande postavila, aby sa ti rozum zastavil, ako sa hovorieva. Čiže, čo urobíš? Chytíš ho, prepleskneš ho, dáš mu vedieť, že koľko je hodín. To isté musíš urobiť so svojou hlavou. Chceš mi povedať, Sojkis? Chceš mi povedať, že ty dnes ideš ťažko na party. Ťažko s bábami. A ja o tom neviem. Chceš mi povedať, že ty dneska ideš ťažko piť. A tvoj parťák Donkis tam kurva nebude? Strašne si chýbal. Záznamy už nestačili, slzy neviem zastaviť. Dúfam, že si to užil a nedolámal si sa moc. Poď sem a nepláč. Poď sem ku mne. Poď sem ku mne, pilotka. Poď sem. Jaj, bože. Už si ani nepamätám, kedy som ľudí objímal na streame. Už si ani nepamätám, to bolo možno ešte keď som začal streamovať, ešte kedysi. Ej, nebuď smutná, teraz je aspoň nejaký dôvod na radovanie sa, dá sa povedať. On mal podľa mňa len sex a vyrušil si ho, ne? On by mi povedal, že akorát je v trúbe, neboj sa. To my už máme špeciálnu terminológiu na toto vyhradenú. Oh, shit! Príde homosexuál k doktorovi a hovorí, pán doktor pichá ma v riťke. Doktor sa mu špára v zadku a vytiahne tulipán. A toto má byť čo? Malá pozornosť pre vás. Môžeš čo sa s tým narobiť. 3 kg, ja som úplne slakoval túto hru, dá sa povedať. To ste nevideli, ani jeden z vás. Poď sem ku mne bližšie. Poď ešte bližšie. Ešte... Ne, to už je príliš blízko, chod trošku ďalej. Nerozpráv. Mne by som si rozopol zip, hneď by vedela, kde je sever.